Dohodli sme sa na 15:20, píšem Paťovi a on mi napísal, že chce ísť hrať Fortnite arenky, že zajtra je cash cup, ale on nevie, že YouTube mu zarába. Nový Monster. V Tesku. Rýchle sacharidy. Idem tu sám. Rýchle sacharidy treba doplniť pred tréningom. Kúpili sme si mikrofón, budeme sa dneska cítiť jak sám Sulek. Dneska som kosol dvor, teraz ideme ťahať. Počkej, teraz dole kamera. Keď chceš ťahať, tak musíme sieť pumpu. Ďakujem. Dneska sme si dali jumbo pumpu. Kto rýchlejšie vypije. Palený. Dneska točíme v Vešajmi. No dávaj, to rýchlejšie. Lope geju. Prišiel z lesa. Geju. No dobre, poď. 3. Počkaj. 3, 4, 3. Zero. Idem pred nici, choďte preč. Na tu, čo máš také akné? Z čoho to je? Na chrbte. Paťo mi predal nejaké tabletky, že aj zvyšujú testosterón. Kvôli tomu. No. Skôr, ak vypijete pumpu, tak sa musíte stopnúť 17 minút. Na kade futbal hral. To je pravda. Dobre, ideme si čiť. Teraz poviem zaujímavú vec. Pre týmto tu som si dal segedínsky guľaš. Ja som tiež guľaš bez srandy. Bez srandy, chlop. Toto nám tak nesadne dneska. Dneska 3 série na vecku. Smrde teče krát, hudbu jako crack. Vím, že smrdě rozumí a dávám jim to back. Domíkam si čak, srdce pořád trám. Čo je? Obecenstvo. Dneska ideme tréning podľa Matúša Tabaku. Takže 3 série zdvíhania dreva a 4 série jazdenia na Lifting a overtraining, to je jeho. Hej, stojí by na tom. švihadlo. Ani na švihadle chodí, ja nechápem. Jo, svička, hej? Ja by som sa na to som nič nenatáčal radšej. Domíkam si čak, srdce pořád trám. Trape, dokud nebudu ničak. Nový den, nový pak, nový sen. Stávam to. To je 15-ka tyčka, takže nie sú až taký silný, jak sa zdá. Vôbec. 25-ka tyčka. Hej. Lukáš to tam nedáva. Ide mě opasané kusy pod tobák. Slyším flow, chcete pomoct. To se back, more co já. Dokud to stavím tracky na sebe, ty šlapeš na menu. Žil tak na miru, asi nejsem takovej. Podmama se, že určitě někde ty si potobuje. Si mi rodový rap, zbytnou na ten babe. Baby, co si chtěl, musím v hlavě a zde. Zbytně venku. Je to zbytočný cvik. Je to zbytočný cvik pre debilu jak on. Je to hlavne na ego. Cvičil to teda On ho nemá. On si kúpil BMWčko a myslí si, že má ego, ale nie sú kotúče, klasika. Žiadne kotúče. Au. My sa možno na vonok zdáme, že sme zdraví, vieš. Cvičíme, zdraví chlapci. A to... Závisí na kofeíne. Boli ma celý človek. Chrbát, hrudní, Dobre, ja toho ti dám platničky. krátky testosterón alebo dlhý. Keď dáme dlhý, sa cítim dlhšie. Dobre, ale keď kratšie. Sekaj, hledaj ty, jedy nebo rob, bagat sama jak dick. Ho, marihuana smoke, smrdí custom clothes, nudí jsou v trapu pořád jsou, trappin' dope, mám skok, na tý hlavě skok, holka na dope, let it go, smrde, let it go, shit ty body. Podľa mňa na dnes by deadliftu stačilo. Stačí jednu sériu na ego a teraz dáme na 6 krát. Слезы отражаются от солнечных лучей. Я знаю, ты все видишь, ведь я вижу это тоже. Поцелуй меня в последний раз, как только сможешь. Теплый ветер гладит лицо, а я глажу твое, растворяюсь где-то. Это наш последний восход, и последний закат, и последнее лето. Теплый ветер гладит лицо, а я глажу твое, растворяюсь где-то. Это наш последний восход, и последний закат. Lukáša Rohala bolia platničky, lebo okosil dvor, ktorý je
na dĺžku 20 metrov štvorcových. Vyjadri sa k tomu. Keby si mal také problémy, jak ja, Ale to bolo prvé písanie roka. To je pravda. Toto si nemusí robiť, lebo on bude zahrávať z YouTube. Je to tak? dajte odbor. Nový video sa bude volať Zháňame frérku pre Tibora. Takže Kandidátky, hláste sa. Devčatá pozerajú toto video, tak Tibor Kostelník Je to dobrý chlapec, má 19 rokov. a má pasov. Dobre, neviem. Neviem, Mica.